Běhně tam s nima. Pomeš, Žilina. Teď tam pro ně. Musíme oznámit, že Petrovi se roztrhla gitara. Takže museli ale velmi rychle koupit druhu. A už je tu. No, zdá se, obchody jsou otvorené. Je v Tesku. Luboš požičal svoju gitaru, to je, viete čo? To je ako keď chlap vám požičal Milenku. To... Zatreskajte mi. A už je tam. Ďakujem ti, Luboš. Neviem, či ti to bude môcť vrátiť. Spýtam sa jej, dobre? Prosím vás, veď vy ste vtedy ešte ani nežila. Si ani neviem spomenúť. Ešte na Lubošovej gitare. Viete, každá žena je originál, viete to? Nesúhlasím s tým, že keď muži hovoria, že každá žena je rovnaká, je iná. No tak čo, budeme blbnúť alebo budeme hrať? Kristínka by mala dnes už o dva roky dlhšie vlasy, plač mi skáče do slovieš, keď zas a znova premietam si, ako by si prichytená v trhlinách vysokých bráv. Nikto nezachytí tvoje lana, keď sa rútiš z komých skáv.